Čaute, to je Gogo. Už to je nejaký ten čas, čo som pre vás robil súťažné video. No nezúfajte. Pretože máme šťastie a prišiel za mnou nemenovaný oranžový drink. A už to nemá význam skrývať. Oslovila ma Fanta s tým, že momentálne prebieha ich súťaž Fantastické selfie. Chápete to? Fantastické selfie. Stačilo. Zas tak tiško to až není. Sorry. OK, to necháme tak. Teraz k podstate súťaže. Hlavnou výhrou je adrenalinový zážitok v veternom tuneli. Videli ste video, kde som za milión skočil z lietadla a mal som natiahnutý face? Jak mi takto líca svišia do strán? Viete si predstaviť, čo to bude vo veternom tuneli? Proste výherca získa adrenalinový zážitok, na ktorý ja pôjdem s ním, čo je super, pretože tiež môžem zadarmo zalietať vo veternom tuneli. Plus, z tohto zážitku budem určite robiť aj video, ktoré bude zavesené u mňa na kanáli. Bude to proste mega a chcem, aby ste všetci videli, keď to bude so mnou šláť zo strany do strany. To bude dosť cool. A jediné, čo musíte spraviť, aby ste vyhrali túto hlavnú cenu, je odfotiť sa s fľaškou Fanty, ktorá má na sebe hashtag fantastické selfie. Chápe to? Fantastické selfie. Fotku musíte umiestniť na súťažný profil Fanty, ktorý bude v popise. Je to prvý link. Uľahčil som vám to, nemusíte to hľadať. Prvý link v popise je to, kde máte poslednú fotku. Status fotky musí obsahovať hashtag fantastická selfie a musíte to zavesiť do konca súťažného týždňa. Čiže máte na to čas do 21.8. A keďže ste mega aktívni a videa pozeráte, tak to za tých pár dní stíhate. Samozrejme, okrem tejto hlavnej výhry so mnou sú tam aj nejaké vedľajšie, ako napríklad selfie stick a iné zaujímavé veci. Takže určite sa zapojte. A veľmi dôležitá vec, ešte musím pripomenúť, veľmi dôležitá vec, aby ste sa mohli zapojiť do tejto súťaže, musíte byť starší ako 15 rokov. A práve teraz 90% mojej cieľovky vypadlo zo súťaže. Takže tí zvyšní 10 určite sa zapojte. Ale ne. Vidím, že na sociálnych sieťach stále ešte prevláda domienka, že ma sledujú iba mladí. To je OK. Uvidíme, koľko ľudí sa zapojí do tej súťaže. A keďže to je od oranžového drinku, ktorý je vlastne moja krv. Vypijete moju krv. Keď pijete Fantu, pijete Gogovú krv. Ste nevedeli, že ja mám oranžovú? Akí ste to diváci. Ale ne. Šmakoza. Dobre, to bolo ohľadom súťaže všetko, čo potrebujete vedieť. Do popisu vám háčem potrebné linky. Poprvé, tam bude link, kde zavesíte fotku. Po druhé, tam máte link na Hurricane Factory. To je tam, kde pôjdeme do veterného tunelu. A po tretie, prikladám pravidlá súťaže, keďže určite som všetky nevymenoval. Dobre, teším sa na vás, majte sa a vidíme sa po veternom tuneli. Čaute! Vaša! Stačilo. Zas tak tiež to až není. Sorry.